Jo, vlastný, ale šťastný. Pozeraj sa kurva, aký vie byť život krásny. Sem tam sa mi zamocenú, teraz asi nie. Teraz v tej samote tu nebude, ani nikdy nie. Pozri sa, ale kurva, kto nie je, ten je asi tenký. Ja mám piči, preto teraz feky. Idú takto, iba takto, na večné veky. Jo, presne tak, my sme meky ako teky. Presne tak, ako peky, ako Miro Pekar. Pozeraj sa teraz ako zleky. To bude zbierať ako po teráriu. Mám to všetko piči, lebo to je to. Čo vieme a čo máme v sebe stále. Pozeraj, kurva, bytá na pohrebe, tege show. Je to presne takto, kurva, áno, amen. Poviem to aj za teba, lebo ty fakt nevieš to a preto teraz nevieš to, čo deje, čo sa stalo. Jo, presne tak, som blázon, áno, som trinkárom. Jo, presne tak, to nebudem taxikárom, lebo nemám ani vyjebaný vodičák, takže jebam na to. Jebam na to, toto bude pre bratov, ktorých nemám, preto idem spravdu von. Idem s kožou na trh, daj mi trón, presne takto, kurva, áno, taký som, taký není on. Idem ako slon. Nevadí, mám piči nič, no, je to sklon, je to uhol pohľadu, tak teraz tu sa dohľaduj, nemám piči, poď sem si príď poradu. Jo, presne tak, toto čo mám asi dostal som do daru. Ja mám piči. Nádherné je na tom, že ten rap sa nedá pokradnúť. Presne tak, teraz nedá sa pokradnúť. Nedám sa dopadnúť. Presne tak to musí dopadnúť tu každé slovo. Je na ten beat vyjebané ako lovo ťažké. Presne tak to v krátkej ukážke pochopíš, kto je kde a kto je iba hajzel. Je to nálet, trošku zálet, trošku úlet. Nevadí, teraz je to plynule, lepšie jak minule. Pozri sa stále, toto nerovná sú nule. Je to závet tvoj, preto teraz píši testamente a mám piči. Predsa len pozeraj sa stále, nej som cieni, nej som tam kurva len tak. Ja viem, je to ako ten, čo nechce byť ani s tebou, tak sa volá, alebo tak. Je to presný opak, alebo je to tlak, alebo je to otlak v bote. Neviem, kurva, teraz je to v pohode a v tomto bode. Teraz je to oteľ, ktorý ti tu pripraví, tak pozeraj sa kurva teraz ráno, a keby si dal meskali, máš nejaké stavy. Ja mám piči, teraz som tu hravý, tak sa hrám, aby, nevadí, hlavy, z hlavy, to všetko iba z hlavy. Presne tak ti z hlavy, vyjebali všetko, ja mám piči, to spravím. Zase nevládem, musím sa napiť, alebo zahrať karty, a neviem čo budem chcieť. Presne takto stále musím si tu uletieť. Jo, predsa len toto není žiadny sen, toto tu je realita, ktorú zhmotňuje. Je to hmotné ako statok. Pozeraj sa stále, kurva, dám ti tu na zadok, na hlavu. Ja mám piči, kurva, teraz sa zásobuj sám. Jo, ja mám slovnú zásobu, ak vyjebaný chrám. Pozeraj sa, je to klán. Vlastne není žiadny klán, preto mám to všetko piči, preto robím si to sám, do všetkých strán. Ty sa niekde tak, jedni si tam stán, pekne sa tam utábok, ja to mám už piči, a ty to pekne uzatvoríš, ja mám piči, je to, neviem, je to kurva flow, je to mašina, úradu, presne takto toto Kia s Muradom, aj s mestským Muradom. Je to ak Muradov, bomba za bombou, pozri stále, kurva, musíš ubrať flow, je to bod za bodom, musíš všetko prebehnúť, je to stopa za stopou a preto nemôžeš podľahnúť. Ak chceš ísť tam, kurva, troška, ja mám piči, ty si jak pred troška dobláznený, troška ozaj, pozeraj si ako složka. Neviem prečo stále idem do metu a stále mám kľud na niekoho komentovať, tak to komentuj aj ty, alebo nemusíš, ja mám piči, aj tak poviem ti na 3 nejaký vtip. Vlastne nepoviem ti vtip, lebo ich neviem dávať. Pozri stále, kurva, musím sa tu zahrávať. Je to ako láva, je to horúce. Presne tak je to popráva tých, čo nie sú v kurze a nikdy v kurze nebudú. Presne tak, poď si radšej prebudú. My zatiaľ pôjdeme do piče, nechceme tu s tebou byť. Presne takto stále, nechcem hrísť, lebo psi, ktoré hrízu, neštekajú a naopak, preto teraz kurva sa predstierajú a pretekajú. Aj tak im šťanky cez postele predievajú sa. Ja mám piči, preto predierajú sa. Aj tak mám piči, je to zle, nevadí.